Hodnota zlomku. Výraz A/B sa nazýva zlomok, pričom A je čitateľ zlomku a B je menovateľ zlomku. Zlomok je vlastne operácia delenia, preto ak chceme vypočítať alebo určiť hodnotu zlomku, musíme vydeliť čitateľa menovateľom. Pozrime sa na príklad číslo 1. Určte hodnotu zlomku 3/4. Zlomok 3/4 vieme teda, že je vlastne operácia delenia a teda 3/4 sa dá zapísať ako 3 deleno 4, čo je 0,75. Teda hodnota zlomku v tvare desatinného čísla 3/4 je 0,75. Pozrieme sa na príklad číslo 2. Určte hodnotu zlomku 7/5. Takže vieme, že 7/5 zlomok je vlastne operácia delenia a teda 7/5 sa rovná 7 deleno 5. Výsledkom je 1,4. Takže hodnota zlomku v tvare desatinného čísla 7/5 je 1,4. Ak je hodnota zlomku menšia ako 1, nazývame ho pravý zlomok. Ak je hodnota zlomku väčšia ako 1, nazývame ho nepravý zlomok. Teraz sa pozrime, ako prepísať desatinné číslo na zlomok. Máme desatinné číslo 1,2. Prepíšeme ho na zlomok následovne. Do čitateľa opíšeme celé toto číslo bez desatinej čiarky, teda 12 lomeno 10, pretože za desatinou čiarkou máme jednu pozíciu, takže deleno 10 s jednou nulou. Pozrime sa na číslo 0,6. Opäť celé toto číslo bez desatinej čiarky opíšeme do čitateľa zlomku a teda 6. Za desatinou čiarkou máme jednu pozíciu, takže opäť desiatka s jednou nulou pôjde do menovateľa. Ďalej máme 13,23. Opäť do čitateľa opíšeme celé toto číslo bez desatinej čiarky, čiže 1323 lomeno. Za desatinou čiarkou máme dve pozície, takže deleno 100 s dvoma nulami. Ďalej máme 7,315, takže opäť do čitateľa opíšeme celé toto číslo bez desatinej čiarky, takže 7315 lomeno. Za desatinou čiarkou máme 3 pozície, takže lomeno 1000 s 3 nulami. Pozrieme sa ešte, ako prepísať celé číslo na zlomok, napríklad číslo 5. Prepíšeme na zlomok veľmi jednoducho a to tak, že pod 5 iba podpíšeme lomeno 1. Pozrime sa ešte napríklad na 27. 27 je celé číslo, prepíšeme na zlomok ako 27 lomeno 1.